občania, vzácni hostia, začali sme dnešný molenský adventný program v pravých symboloch kresťanského poňatia Vianočných sviatkov. Všetkým vám z tohto miesta Božieho chrámu prajem krásny sviatočný podvečer, plný predvianočnej atmosféry. Dostali sme talent, ktorý nám bol daný a my takto sa chceme Pánu Bohu odvďačiť za to, čo nám dal, aby sme sa teda mohli podeliť s tým, čo máme, aby sme rozveselili vás, starých rodičov, krstných rodičov, bratov, sestry, všetkých ľudí, ktorí táto kultúra je blízka.